zakrúta v meký hol, sa takto drží, aj keď taký hod sa rozdrápi v tomu žiliku tú ránu. Čím krivšie, tým lepšieho kostca to potrebuje. Viacej nachodíte ako na snopku. Len to je také, že? Ja mám robiť taký zaviažím ruky. Ja som to dávno nerozumel. Ale vyzerá to, že ako to pravda nie je. A to čudo za pásom, to je na čo dobre? Čo to? Áno. Na okne, to je osla, na to okne je osla. To ešte ani raz nevidel. Ej, terem tete. No, treba zobrať druhé povrieto. Je ruták. No, cíli! Cílna gastina. Oni ako mám ono vzor, čo volím. Na západe si pištolníci dávajú zapis, západ stolpy a vy ostráť ho svoj. Nuž, radosť vás počúvať. Ani mi to nedalo, musel som sa vrátiť kus naspäť. No, ale vám môžeme aj tak, že vám zaspievame ženy. A viete? A, ženy! Hanka! Jolka, poďte na chvíľu sem. Dajte mužovi prehadzovať. Poďte!
šuhajko, poviem ti ja na krátko, a čo ja viem. Never ľuďom, never ty, veď sa to len klebety, a čo ja viem. Keď ja neviem aj na poli pracovať, ale ja viem aspoň pekne tancovať. Na poli ma nevidia, a v tanci mi zavidia, a tak je to. Liňovské klebetnice, z hornej dolnej ulice, a čo ja viem?